No, takto tu pred Matovičovým sídlom stojí autíčko. Dobrý, tu je Daňo Martin. Bol som na Zámockej, nahlásil som tam jedného priestupcu, nakoniec sa zistilo, že to je auto strany Oľano a tak ďalej. A ten človek, ktorý zaplatil pokutu, jak odišli policajti, prišiel a išiel ma fyzicky napadnúť a som z toho rozrušený, som rýchlo zutekal preč, hej, lebo kto vie, čo ho ešte je schopný. Tak len chcem, aby ste si to zaznamenali, moje meno je Martin Daňo, narodený 4.11.1976. Tam ešte je na tom mieste. Hej, Zámocká približne 10, to je tam, kde je lekáreň a hneď je tam strídlo. Asi tam zostal ešte, lebo tam je aj Matovič, aj všetci, ale... Jak všetci... Desiatka sa mi zdá, alebo osmička, také nejaké číslo tam je. Na tej úrovni, tam je lekáreň, jak je lekáreň, povedzte, Zámocká lekáreň. A jak som odišiel a už neboli ľudia, tak začal sa za mnou rozbehol a chcel ma fyzicky napadnúť a povedal, že si to zo mnou ešte spočíta. Hej, ja som rýchlo potom utiekol z miesta, lebo som ma nedostihol, ešte som ho skonfrontoval, že, čo, že prečo. A keď som mu ukázal, že je kamera, tak upustil od útoku. Len aby to bolo zaznamenané, ja napíšem trestné oznámenie na ňo, hej. Len bol rozúrený. To bol Volkswagen Transporter B, T, ale neviem, lebo to je mimoriadne agresívny človek, keby som vedel, že taký agresívny, tak... Aký to bol človek, ako vyzeral? To zlustrujete cez mestskú políciu, teraz tam boli, ej, na Zámockej. Ale to neviem, ktoré je tady, ale tam chcem s vami hovoriť, čo mi viete, aký bol starý? Mám aj fotku, starý možno 45, 55 rokov, hej. 175 výška, šofér proste štíhly, športovej postavy. A čo má na sebe oblek? Niečo také ležerné? Športovo oblečený. Športovo oblečený. Dobre, a on tam, opýtam ešte, mohol byť na mieste? Áno, hej, tam je Oľano, strana Oľano, tam je lekáreň a oproti lekárenským dverám sú Oľano, do nich vchádzal, hej. Dobre, a ten transporter, ste mi povedali, transporter máme ešte, aké staré bolo to auto? Čierne, transporter. Čierne. Volkswagen a značka, pozrieť na fotky. Ako, ani by som to nehlasil, len povedal, že ešte mám niečo čakať v budúcnosti, tak aj to bolo zaznamenané, lebo niečo sa mi stane, tak by sme vedeli, že kto to je, hej, ako, že niekto taký sa tu vyhrážal. Skúste mi čo najpresnejšie povedať, že čo vám povedal. No išiel ma fyzicky s pestiami napadnúť, hej. Našťastie som sa otočil, lebo... Ty sa rozohnal, hej. Hej, ja som sa rýchlo otočil, vyťahol som telefón, začal som filmovať, ak som utekal, hej. A jak som sa na ňo otočil už telefónom, tak... Hej, kričal, že udávač, udávač. Aha. Hej. To je mu, čo teraz tam boli hovoriť, ste mestskí policajti, áno? Dali mu pokutu, odišli. A jak už nikto nebol na ulici, všetci sa rozprchli. Ja som už bol iba sám, tak za mnou dobehol a chcel ma zbiť, hej. A to, ako si myslím, že to nie je normálne, hej? Tak niekde ma uvidí zajtra, alebo čo ma zbije. Ja tam normálne poštám štátnych policajtov. No, a ja idem napísať aj oznámenie na ňo. Ja napíšem aj, doručím. Ja viem všetko, ja to poznám, celé tie procesy, hej? Ja to pošlem tam, aj na GPčko. A len aby niekto niekde zaznamenané, niekde ma stretne, po roka ma zbije a nebudeme vedieť prečo, viete, hej? Však ja to posiaľ, ako práve hovorím, že na tvoje rozkoľ, ja tam posiaľ ako na informáciu. Dobre. Hej, čiže v centrále strany Oľano, na Zámockej 8 alebo 10, tam jak je lekáreň, hneď vedľa lekárne sú Oľano dvere. Lekáreň, to je dobrý. Hej, hej, dobre, okej. Dobre. Dobre, v poriadku. Mimoriadne agresívny, ako, hej, mimoriadne agresívny. Hej, takže tak, dobre, v poriadku. Hej, mám to aj nahraté, ja dodložím do spisovej nahrávky potom, hej. Čo robil, lebo... Ja viem, ale môže niečo napovedať, hej? Ale vy keď máte. No. Telo natočeného, nábiteľ natočeného, tak to k tomu ja ešte, keď sú tam premyselné kamery, dám vyžiadať kamery, záznamy z kamier, čo sú tam ako... No, to už vyšetrovateľ, dobre. To vyšetrovateľ by mal spraviť. Dobre, ja napíšem oznámenie ešte k tomu, ale ja by bol záznam o tom, že som vám zavolal, lebo som radšej utekol, až ak som zastavil ďalej, tak už vám volám hneď. Dobre, ďakujem pekne. Dovi. Čiže takto tam stojí hore u Matoviča auto, idem volať políciu. Mestská polícia Bratislava. Dobrý, tu je Daňo. Chcem povedať, tuto na Zámocká 10, jak má sídlo, jak je lekáreň a jak má sídlo Matovičová strana, tu
Na žltej čiare stojí dodávka, znižuje prejazd vozidiel a stojí na zakázanom mieste. Či môžete niekoho poslať? Tam je nejaký zákaz? Áno. Však stojí na chodníku. Na chodníku stojí, jedným kolesom na chodníku, druhým na ceste. Je to žltá čiara po celej Zámocké, napravo, kde je chodník. Takže čo na žltej čiare, to sa pýtam. Áno, áno. Dobre, vynáčiť, či sa to auta? BT. Áno. 225. Počkajte, pozriem si ešte raz. BT 225, dodávka čierna. Dobre. Dodávka, viete ukázať, čo to je za značku? No Volkswagen, transporter. Volkswagen čierny, hej? Hej. Dobre, pošlame tam hľadko, nech ho pozrú. Hej, čím skôr, lebo proste tu, hej, aj smetiarské auto teraz nevedelo prejsť, aj všetko proste, čiže tuto stojí to. Dobre, uvoľni sa hľadko, pôjdu to pozrieť. Hej, dobre. Dobre, majte sa pekne, no počuť, John. Tak som zvedavý, kedy to prídu pozrieť. Zatiaľ tam stále stojí. Dobrý. Dobrý. Čie autičko tu je? Moje, naše. Hej. Prosím? Naše. Sme na, ako Oľahňacké? Oľahňacké, áno. A tu sa dá parkovať na žltej čiare, ako? Máte povolenie na žltú čiaru, či? Vyhadzoval som bytne. Ale tak dlho to už tu stojí, ja to pozorujem. Dobre. Áno, áno. Áno. Ešte ma zabrzdil, šéf. Áno. Ja keď môžem vypadnúť, že idem preč. Nie, lebo no. Toto, viete, ako Oľano... sa cíti niekedy jak na človek, ako nie, ako obyčajný človek. Ja som to ešte som nikoho volal, ani takého nevidel zatiaľ, že by sa cíti na človek. To som nie, iba sa pýtam, lebo však žltá čiara, a nie je to Igor Matovič, že by som s ním spravil interviu si rovno? Igor Matovič to je, neviem, či sa interviu. No, však tak ho zavolajme, to čo? Nech sa zníme, však nie, v aute iba tak už. A Igor tu není? Čo? Á, pán Mikulec. Pán Mikulec a Igor Matovič, parkujete tu na žltej čiare? Nie, my nie. Jasné, ale pre vás to auto chodí, nie? Nie. No, takže to. Nemôžeme spraviť interviu nejaké? To vám vykladali bedne. Jasné. Ja viem, ale či nemôžeme spraviť nejaké interviu tuto s Igorom? Viete čo, dohodíme sa niekedy. Dobre, obyčajných ľudí nepúšťame, dobre. Dobre. Idem preč, dobre. Dovi. Majte sa. Jaj, takže ideme, čakáme mestskú políciu stále. Idem voľať zase. No pôjde sa, tento leda prejde a tento tam stojí. Počujeme sa? Áno, áno, Daňo. Že volal som tu, či by mohlo prísť auto ako na tú Zámocku, hej. Zámocku, áno. No a stále nikoho nikde, ja už len tam budem zaklopať. Hej, tak to je, dúfam, že to nie preto neprichádza mestská polícia, že to je auto pre Oľano, čo jazdí. Počkajte, ešte raz. To je auto strany Oľano, politici si myslia, že sú zase nad ľudia. Áno, na žltej čiare, stojí tu už dlho, sa vyhovárajú, že iba niečo vykladali, čo je nepravda, lebo som tu dosť dlho na to. Hej, a to je z auto politickej strany Oľano. Áno, už tam bola vyslaná hliadka, príde každú chvíľu. Dobre, lebo, no, lebo sedí tam aj nejaký ďalší človek, tak dúfam, že nie je nejaká tolerancia tu je voči takým ľuďom. Zase tu išiel vláčik, nemohol prejsť, hej. No. Dobre. A šofér na to kašle. No, dobre, dovi. Dobre, majte sa, dovi.
10 hodín 54 minút. Už takmer 15, alebo možno aj dlhšie. Ja iba čo som tu, tak 15 minút tam sedí to auto. Nič nevykladá. Sedí tam s Mikulcom, bývalým ministrom vnútra. Majú tam veľkú disputu. Mňa nechceli pustiť. Auto stojí na žltej čiare. Nikto nič nerešpektuje. Stále tam stojí. Tento záznam je nepretržite. Povedal, že už odchádza. Ja som povedal, že idem preč, tak si myslel, že som odišiel a stojí tam stále. No počkaj. Konec. Baterky dochádzajú, tak dúfam, že to vydrží niečo. Ideme na to. Je to mestská polícia. Ťažké auto, tak to kleslo. Tu je auto, vodič je vnútri, povedal, že preparkuje a nechce preparkovať. Teraz som bol za nimi a nechce preparkovať to auto, hej. Matovič si myslí, že je nadčlovek, ako. Oľano. To je auto pána Matoviča, jeho šoféra. Tak som zvedavý, či ho poriešime. Žiadne špeciálne povolenie, nič. Sedí tam aj s Mikulcom, si myslí, že je nadčlovek. Ja som oznamovateľ. Tuto, kým zazvoníte, tu je šofér. Jak sa máte? No. Koho teraz máte šéfa tam? Tam ten už odišiel, nie? Gajdoš? Tu sú v tom okne, keď im zazvoníte to. Vieš, Dane, vy ste pribrali, aký ste štíli. Dane, mal by ste schudnúť. Už sa dám dokopy, pán Pročko. Tu je Matovičové auto, na zákaze. Na zákaze stojí. Pán Pročko, povedzte. Tak to ste nás vy udali, ďakujem. Ja som udavač. Áno, to ste. A vy ste, ale obyčajný človek. A nechutný udavač ste. Nechutný udavač. A vaše meno jaké? Lebo vy ste šofér. Tak nás to zaujíma. Hlavne ma neotravujte, to bude najlepšie. Od neotravovať? Áno, presne. Obyčajní ľudia sa dožadujú, aby ste plnili veci ako obyčajní ľudia. No, Pročko išiel. Pročko, ďalší na človek. Sami nad ľudia. To majú ďalších plus v úvodzovkách percenta do volieb. Obyčajní ľudia musia chodiť na parkoviská. Len obyčajní ľudia, ktorí majú stranu, nie. A ja tu mám dôkaz. Idiot, tak to rozprávate mne? Je to neslušné veľmi. A nie je pravda, že ste niečo vykladali, lebo ja som to pozoroval celé. A môžem kľudne do záznamu potom predložiť záznamy. Hej, klamali ste. Jediný, koho ste vyložili, viete, koho ste vykladali. Netarajte z prostosti, vykladal som plnú polovičku bedny. Áno, tak ukážte, kde sú. Vykážem sa na tie hlavy. Takže neklamte hlavne. Stačí, keď sú už občania klamaní. Neklamte, lebo... Áno, pán Pročko, pozrite sa, žltá čiara. Zoberiete zodpovednosť za toto parkovanie. Jožo. Už aj podnety píšem. Vykladali trička, idú za trička. 15 minút. Ale, ale žltá čiara. Dáno. Pán Pročko. Počať, vy ste tak... Pán Pročko. Pojďte. Pán Pročko, vidíte, a vy ďalší. Páni vojenské policajti. Páni policajti, poďte. Ďalší porušiteľ, to je ďalší. A kde máte špezetku, pán Pročko? Kde máte špezetku, to je neuveriteľné. To sa nedá vymyslieť ani. Čo tam sa nedá vymyslieť? Že parkujete na žltej čiare. Kde na žltej? Ja parkujem tu na chodbe. No dobre, takže motorky môžu. Dobre. Vyšiel som si dokument a idem preč. Ale čo povieš na Matoviča? Nič, vyložili tam ten pán, ale teraz 15 kladistriček. Tak treba počkať, ale však máte toľko peňazí, by si mali mať toľko brigádikov. Dáňo, vy ste, Jožo. Viete čo ste, Dáňo? Vy ste človek, ktorý naozaj
ktorý, toho, že provokuje. Ktorý hľadá, hľadá no, tak... podstatu obyčajných ľudí. Jasne. Pravú podstatu obyčajných ľudí. Pravú podstatu obyčajných ľudí. A motorky môžu? Motorky môžu na žltej čiare? To je neuveriteľné. Koľko dostal? 30? Dobre, nie, žiadne osobné údaje, nič. Koľko, 30? No a sľubte, že na budúce už takto nebudete parkovať. Že obyčajný, že budete jak obyčajný človek, hej? No. Pokud to zaplatil jak obyčajný človek, dobre. Dobre, tak ďakujeme. A motorky môžu parkovať na žltej? Kdež by nemali, nie? Na chodníkoch. Keď je to osobné motor, to je takto. No. Pre každé motorové vozidlo to platí, no, presne. Že nemôžu no. parkovať klasu. Takže proška dodatočne vyrieším. Dobre, tak ďakujem, že ste prišli vôbec, lebo už som dúfal, že neprídete, keď som tam videl Mikulca sedieť. Že si nevyužíva nejaké vplyvy, lebo tu bol jeden taký porušiteľ, čo sa chválil, že má známych policajtov ako zelených, hej. No. Dobre, tak držte sa teda. Koľko hodín? Práve teraz je 11.01. Dobre, tak 11.01. Budete súčasťou histórie, že ste pokutovali obyčajných ľudí. Ako obyčajných, stranu obyčajných ľudí, tak. Sme dokázali, že nerešpektujú nič. Nebyť mňa ani, o tom nevieme. Dobre, majte sa, ďakujem pekne. Dovi. Jožo, nekriž na policajtov. Policajti si robia svoju prácu. Dovidenia. Že ďakujeme za super, že Pročko po vás nech nekričí. Kričal po vás? Nekričal po vás. Ja musím na vás dozerať. Neželajú, aby ste ich natáčali. Vypočuté. Oni si neželajú, aby ste ich natáčali. Nemôžu sa ma ani dotknúť. Oni, ani vy ani dotknúť natáčať. Sa ma nemôže. Ani, môže ich natáčať, tu to sa na chodníku. Nemôžete natáčať. Tak si uplatíte svoje práva na súde. Nech sa páči. Vaše mená. V rámci žaloby mi prídu vaše mená. Vy sa do mňa nestrkajte, pán Pročko. Je to primitívne a drze. A kto sú to? Tu je verejný chodník, tak idú preč odtiaľto. Ale toto môžem natáčať, to je poslanec Národnej rady. Dobre, a ja, tak a čo keď ste korupčíci? Čo keď ste podvodníci? Čo keď ste nejakí agenti CIA alebo koho? Neželám si, aby ste ma natáčali a neželám si, aby ste použili tento záznam. Máte to natočené? Mám natočené. Oplatí si svoje práva na súde. Obyčajný človek sa podľa Matoviča môže dopatrať domu svojich ústavných práv. Počkaj. Čiže keď si obyčajný človek... Teraz len povie do basy tento. Do basy. Nech sa páči. Daňo, teraz natáčam. Takže obyčajný človek posiela Daňa do basy. Nie, hovorím, že za toto môžete ísť do basy, Daňo, pretože natáčate... Čo keď sú to vaši milenci? Ja neviem. A čo? Čo vy urážate? Čo? Čo? Ja hovorím, čo keď sú to vaši milenci? To máme na to právo vedieť. A to si jak dovolujete toto povedať o mne? Ja sa pýtam. Ja som súkromná osoba. No však sa ťa súkromná, ale možno paktujete s poslancom Národnej rady. A možno je ovplyvniteľný tým, že má milenca. Prečo mi týkate? Prosím? Prečo mi týkate? Ja vykám, ešte som nikomu toto netýkal. Nie, ste mi zatýkali. Ja iba jedným, komu týkam, je túto, kým som si týkal. Ja som súkromná osoba. A vy ste sa so mnou rozprávali. Ja natáčam si poslanca Národnej rady a podozrivé osoby, ktoré sú z ním na chodníku. Dopustil sa priestupku. Dopustil sa podozrivé osoby. Pokiaľ neviem, kto ste, povedzte mená. Vylustrujem vás. Môžete natáčať hoci koho. Povedzte vaše mená. Môžem. Tu je poslanec Národnej rady. Za normálne okolnosti tento človek... To sú osoby. Ale nehovoria s ním. Za normálne okolnosti tento človek má sedieť v parlamente. 6000 eurový plat. Mal by sedieť v parlamente tento človek, nie? Máte to natočené, keď to bude... Jasné, všetko. Takých som zažil ako vy, hej? Čiže za normálnych okolností by ste mali sedieť v parlamente. Jožo, aký je váš plat? Súkromné osoby. Chytajte sa ma, prečo sa ma... 6000 eur. Ešte sa raz sa ma chytíte, budem to považovať za útok. Ešte raz dobre. Sa ma chytíte. Ešte raz sa dobre, si verejný činiteľ, dobre. Ja iba sa pýtam. Ešte raz sa ma chytíte. Daňo. Takže vy sa môžete chytať, ja sa nemôžem. Keď sa rozprávam so súkromnými osobami, vy nemáte právo si ich natáčať. Dobre, čiže 6000 eur plat. Prečo nie ste v parlamente? Robíte si kampaň. Hej, za štátne peniaze, za peniaze teraz ľudí. Teraz som bol v parlamente. Daj. Ale kampaň si robíte, hej, toto všetko je podvod tu na tej voľby 39. a tak ďalej. Nerešpektujete tu zákony, hej. No, dobre, tak choďte. Nepozviem ma Matovič dnu, čo?
Dobre. V poriadku. Dobre. To si myslel, že môžu robiť všetko. No, tak už som, aby ma Mikulec zase nezavrel, bo tam je vo vnútri, s kamarátom. No, dovi. Čo je? Čo je? Doktor, došiel z vrchu. Koho chceš, čo chceš robiť? Si hnusný. Zavolám políciu, hovorím. Zavolám políciu. Čo sa chceš byť? To je nebezpečné vyhrážanie, čo teraz robíte. To je nebezpečné vyhrážanie, z vrchu vás natáčajú. Nebezpečné vyhrážanie. Udávač. A Matovič není udávač? Koľkých ľudí udal Matovič? Matovič, koľkých ľudí udával? A neoprávnený, ja oprávnený, tu si spáchali priestupok a teraz budete byť? Si udavač. Podvodník jeden. Násilník. Čo si to dovoľujete? Čo si to dovoľujete? Urobíte priestupok a budete tu človeka byť? Špína jedna. Toto ide, ešte trestné oznámenie napíše na vás. Čo to nie je, čo môže od vás čakať? Špína. Byť ma chcel. Takže obyčajní ľudia, dobre som sa otočil, zozadu chcel zautočiť od Matoviča človek, tak toto už je drzosť. Fyzický útok a minister Mikulec je vonútri, tak to ideme hneď písať na prokuratúru. Človek ukáže, že robia podvody a ešte bude predmetom nasilnej trestnej činnosti na novinára utočiť.